Môže aj živnostník získať výhodnú hypotéku? Áno, môžu. Kľúčové pre banku sú tieto dva faktory. Tvoj príjem a dĺžka tvojho podnikania. Banka pri výpočte tvojho príjmu vychádza z dvoch vzorcov. Zo základu dane alebo z celkových tvojich tržieb. Ak podnikáš dlhšie ako rok a máš už daňové priznanie, tak banka ti tento príjem samozrejme bude akceptovať. Povedzme, že tvoje tržby za minulý rok dosiahli 30 000 eur. Prvý spôsob, ako ti vie banka akceptovať tvoj príjem, je zo základu dane. Základ dane minus zaplatená daň deleno 12 je tvoj akceptovateľný príjem pre banku. To znamená, že banka ti vie maximálne poskytnúť hypotéku vo výške 61 536 eur. Ak by sme však použili druhý vzorec na výpočet tvojho príjmu, kde by ti banka povedzme napríklad akceptovala 60% z tvojich celkových tržieb, tak tvoj maximálny limit na hypotéku by bol 144 000 eur. Ale pozor, nie každá banka ti dokáže akceptovať 60% z tržieb. Ak chceš vedieť, ktorá banka to dokáže, napíš mi správu.